že je tu pán Marian spolu so svojimi synmi, ktorí prišli na zápas s čiapkami a takisto s vlajkami EŠK Slovan Bratislava. Opýtam sa, ako sa voláš, prosím ťa? Ivan. Andrej. Pán Marian, ste verný slovanista? Ale áno, dlhé roky. Veľmi dlhé roky. Ako sa vám páčil dnešný zápas? Strašne sa mi páčil, lebo vyhral Slovan 3-1. Ako ste fandeli Slovanu? Veľmi dobre. Máte nejaký poklik pre Slovan? Slovan. Výborné. Máte dres Tamáša Priškina. Aký je to pocit pre vaše deti mať dres takéhoto výborného futbalistu? No tak oni sú veľmi hrdí a hrdí slovanisti a mne sa zdá, že z tohto najmenšieho bude aj možno budúci Priškin. Čo? Zatiaľ sa veľmi snaží. Je to tvoj vzor, Tamáš? Áno. Ďakujem. Dobre, takže ďakujem veľmi pekne a držte ďalej palce. Ďakujem. Spoločne odrazíte.